Frekventovanú ulicu v Prešove čaká dlho očakávaná rekonštrukcia. Jarková ulica sa nachádza priamo v historickom centre mesta, v pamiatkovej rezervácii. Ulica v súčasnosti slúži najmä dopravnej obsluhe. Okrem toho sa na nej pohybuje veľké množstvo chodcov. Ide tak o kľúčovú investíciu mesta Prešov. Mesto Prešov začalo s dlho očakávanou rekonštrukciou Jarkovej ulice v historickom centre mesta. 4. mája si stavenisko prevzal zhotoviteľ, ktorý bude v nasledujúcich mesiacoch pracovať na postupnej obnove tejto ulice. Pribudne tu zeleň, architektonické prvky a parkovacie miesta. Hlavným cieľom rekonštrukcie je zachovať jej historickú urbanistickú štruktúru ako súčasti pamiatkovej rezervácie a zároveň z nej urobiť spoločenský priestor v centre mesta. Rekonštrukcia Jarkovej ulice bude prebiehať v dvoch fázach. Najprv sa bude rekonštruovať západná, po nej východná strana ulice, a to od križovatky s ulicou Weberovou až po križovatku s ulicou Hlavnou. Vzhľadom na to, že ide o kľúčovú investíciu, sa mesto Prešov rozhodlo začať s jej realizáciou aj napriek súčasnej zložitej ekonomickej situácii, ktorá súvisí s mimoriadnymi obmedzeniami na celom Slovensku. Aj v tomto prípade mesto hľadalo riešenia, ako znížiť náklady na rekonštrukciu. Konečná cena dosiahnutá v dražbe je takmer o 1 000 000 eur nižšia, ako sa pôvodne predpokladalo. Zhotoviteľ zrealizuje celú rekonštrukciu za približne 3 000 000 eur bez DPH, pričom predpokladaná hodnota zákazky bola 3 950 000 eur. Stavebné činnosti budú prebiehať kontinuálne pozdĺž celej ulice. Na jednotlivých pracovných stanovištiach bude od začiatku mája až do zimy pracovať spolu približne 50 pracovníkov. Obnovená Jarková ulica skrášli centrum mesta približne o 42 týždňov.